Слушай, так может, мне налей, да тут налей, уж бы ту паленечку дай, куда бы то, уж бы не мам разрезенную кровь, да, не мам, да, это справны полицейные рефлексы. Да, рефлексы. А веру, ani u nás nikto nevylezie z postele bez borovičky. Za to sme takí mocní a urastení. A sprostí, a sprostí, a dementní. To ti je tu sprostí, čo? No ty... Sa pozri na seba, si sa videl, čo? Zrkadlo by sa ťa zľaklo, ty. Takto si dáš, pekne. A nie sa ti rozum vyvinie. Nie ako tebe, ty sa ako decko určite ani raz neožral. A nemali by sme už ísť, šéf bude nervózny. Počúvaj ma, Šanko, keď má Minko akciu, aj šéf musí trošku, jak sa hovorí, počkať. Však toto je normálne akcia, prvá ranná borovička len za polovičku, ako rozriedi krv, zlepší mysel a nahradí aj tú onu, no tú, no veď vieš, rozcvičku.